Čaute ľudia, znova po dlhej dobe pri ďalších random hrách. No a dneska tu máme hru Wheel Drawing Obby. No a ako vždy budete mať link na túto hru dole v popisku. No a ja si idem už postaviť, alebo neviem či postaviť, ale skôr nakresliť svoje kolesa. Tak neviem, tak dáme asi najprv nejaké normálne. A došlo mi, takže počkajte, skúsime to znova. Dáme... Poď. Dobre, tak dali sme takéto. Tak, OK, ale vyzerajú v pohode, takéto auto s očami. A funguje, aj keď pohybujem sa nič moc. To je nejaký tank. A ja už som dal prvú stejčku. OK, a tu? A prejdeme aj toto, ale ja chcem skúsiť nové koleso, tak dáme si... Tu nám aj ukazuje tvár ako, ale... Tak. A prešlo to... Tak to je dobre. Tuto hrbolčeky, tak to si dáme nejaký kruh. Tak to sme sa nepôjdeme vôbec. Tak. No. A ideme. OK, tak do kopca. Tak to asi nevidím. Ale toto je dobrá hra, akože môžem akože aj takú tvorivosť troška využiť. Že aké mám nakresliť. OK, a tu sú nejaké medzierky, ale mňa to zaujíma nemusí, lebo ja mám dobré kolesa. OK, Ečko je nejaký jump. Tak to sme inak jumpli. A on sa prevrátil. Tak, dobre. No a toto. Tak to môžeme skúsiť, že... Tak. To môžeme skúsiť takto ako, ale... Áno, funguje to. Aj keď ťažšie sme išli, ale fungovalo to. Dáme si späť kolečko. A ideme. Dáme si turbo. A už sme na 8. Ideme na 10. stejčku a už sme ľudia v prvej 10. Vyskočila mi tu nejaká oferka, ktorú nechcem. Použijeme turbo. A prešli sme. No OK, ale tu je taký problém, že tu nás to dáva takto do bokov. Ale mali by sme to vedieť prejsť, tak dúfajme, že to dáme a dali sme to. Sme na 13. Turbo posledný krát. Tak toto je inak. Toto nás tu hýbalo hoci kde. Skúsime nové kolesa, môžeme takto štvorce skúsiť. Ale to sa asi nepohneme. Sa nepohneme, tak skúsime takto niečo. A to sa asi tiež nepohneme, čo? A pohneme. Ale veľmi pomaly to ide. Máme koleso normálne. Tak ideme normálne. Však idem úplne pohodičkovo. Dobre, 17 je za nami. OK, tento tu jump si necháme na nejakú horšiu situáciu, čo je práve teraz. Hej. Ale dobre, dal som skip. Či nie dal som skip, ale dal som na to, aby, som sa znova nie že revivenul, ale aby sa autíčko opravilo. Hrbolce. A ideme teraz tadiaľ. Ľudia, inak ja som si vlastne spomenul, že za chvíľu sú prázdniny letné, čo ja ako pripravujem dosť dobré veci pre vás ako content. No a povedzte mi, že či ste už dopísali všetky písomky, či ešte nie. Ja už som presne dopísal, lebo dnes je v piatok, keď toto točím, a vo štvrtok som dopísal už všetky písomky, takže som veľmi rád a ako keby už si môžem teraz aj oddychovať, už neriešiť až tak tú školu.
lebo už mám všetko popísané, takže už mám pokoj. Takže ideme celé. OK, toto je pohodička, toto dáme s pohodou. Ale to je toto. Takýto... Skoro som sa toho dotkol, takáto, ja neviem, vrtuľka. Táto išla veľmi pomaly. OK, po mostoch. A prešli sme to s pohodičkou. Dobre, teraz by som si asi už mohol dať aj normálne kolesa. Hej. Už si môžeme dať aj normálne kolieska. Climb free. OK. Tak toto je dobré. Dobre, a my ideme ďalej a ako otvorím si tú krateku, si otvorím, keď dosiahneme 30-ku. Už som za chvíľu tu a dosiahli sme 30-ku. Takže ľudia, máme 30-ku a ideme si otvoriť ten box. Takže ďalšia 10-ka za nami. OK, aj to basic crate. Tak poď. No common, ale hej, aj basic. OK. A fire truck sme dostali. Nemôžeme sa pozrieť, ako to bude vyzerať. A to máme normálne takto, a ja tu mám hlavu. To si asi aj nechám. Toto je lepšie auto. Turbo! Huhu! Nie, ja som spadol. Teraz som si minul turbo zbytočne. Ale toto je pre mňa lepšie auto, ľudia asi. No a musíme meniť kolieska. Toto je pre mňa lepšie auto, to hasičské. OK, a toto dávame úplne s ľahkosťou. Aj keď, no, nevylezie. Aha, tak vyliezlo. Tak dobre. A môžeme sa vrátiť späť k našim okrúhlym kolieskam. Aj keď ako takým skôr oválnym, ale to už neriežeme. To je taká ľadová plocha, to by ma mohlo dosť dobre vypustiť. Tak poď. OK. Už sme na 32. 33. A máme 33. Tá ľad je lepšie ako toto. Takže ja si podskočím. Jedno zrýchľuje, druhé spomaľuje, takže ako... Ale na jednom sa dá ísť aspoň normálne, na druhom nie, no. To je tá vec. A sme na 37. Takže dávam si späť normálne kolieska, lebo toto tu bolo ťažké. S takými tými inými kolieskami. No a tu sú takéto bloky, ktorých sa nemôžeme dotknúť. No, sú to skôr ako kvádre, ale hej, chápeme sa. A máme 38 a za chvíľu teraz 39 a ešte 40. No a zase sa musíme vrátiť týmto tu. Ako veľmi neobľúbeným kolieskam u mňa. Lebo nie sú až také dobré, lebo sa s nimi nedá veľmi dobre manevrovať, ale teraz už potrebujeme tie naše. Teraz už naše potrebujeme. A ideme si preto, ideme si na koniec. Poď. Opatrne. Ideme. Dobre. OK, tesne. A dali sme, ľudia, ďalšiu 10. Takže už sme na 40 a zase tam treba tie moje neobľúbené. A už sme tu. Dobre. Tak to budeme potrebovať naše kolieska. To budeme potrebovať naše. A prejdeme to takto. Dookola. Tak. A sme na 43 a ideme si a strihnem vám to na 45. A
A máme 45-ku. Bolo to dosť dlhavé, lebo tam boli také steny, čo sa dávali hore a dole. No a teraz som v pasi. No, tak to som dobre dopadol. Tuto nám treba tie moje nie veľmi obľúbené kolieska. Tak. No a poď ideme nejak, to dáme. Dobre, dali sme teraz tieto tu. Takéto guličky, ale to som prešiel tak troška inak. A znova toto tu, toto môžeme tiež prejsť inak. A sme na 46 a tam je už end. To fakt? Aha, tak OK. Tak tam je už end, tak ľudia teraz to musím všetko prejsť našimi obľúbenými kolieskami. Ak to nedám, tak proste už som prežil asi ten najťažší ľudia, ja som toto tu robil, že 5 minút. Že to som nič nerobil proste dlhšie, no a tu si proste znova musím zmeniť tieto tu pneumatiky alebo no kolesa proste. Ak tu zapadnem niekde a nevidím, tak nech si ma to nepraje ako. Čo som povedal? No dobre, má to šťastie. No a teraz už ja nemám šťastie. Prečo? To skúsim to tak, že... No. Tak takto by to mohlo ísť. No dobre, dobre. Dobre. No a už som to pokazil. Ja prosím nakreslím tieto tu dole, tie úplne, alebo takto to spravím. No tak to som nechcel. Ale aj to by mohlo ísť. Som už skúšal na tamtom, na tej 46-ke. Či na 45-ke. No tak toto nejde tiež. Skúsim, že... Tak. No a čo čakám, že mi to nevidie. No tak takto nejak. No. Tak toto sú asi najlepšie kolesa počas celej hry. Toto, s tým sa dá aj dobre manevrovať, aj hocičo proste. Ide sa s tým parádne. Ako jazdí sa s tým parádne, tak. A joj. Dobre. 49 ľudia a za chvíľu posledný level, ale na to si pripravíme naše koliesko. Tak. Alebo počkajte. Ja si to vymažem. A... Tak. A máme koliesko. Naše. A teraz to musíme ľudia dotiahnuť do konca až. Tak poď. Takýto hrbolčeky. Také vlny ako keby. Za chvíľu koniec. Za chvíľu ľudia, je to tu. Koniec. 3, 4, a sme na konci ľudia a čaká nás tu nejaký lucky box. Dostali sme 2 skin crateky. 4 tak tu sme dostali dosť dobré veci. Takže už som na druhom worlde, ale túto video končí, takže ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo ako všetky random hry, ako celá séria. No a ja sa na vás teším u ďalšieho videa, takže ja sa s vami lúčim a čau!